9 trénerov. Medzi naše najväčšie úspechy patrí titul majstra Slovenska v kategórii do 17 rokov, vicemajster v kategórii do 19 rokov a celkovo sme vyhrali Európsku lígu mládežnícku do 18 rokov. Aj vďaka týmto úspechom sa uchádzame o Fond pre budúcnosť športu od Nike, aby sme vychovali ďalšie nádejné basketbalisty. Aj Mestský basketbalový klub Stará Tura sa uchádza o Fond pre budúcnosť športu. Na výchovu mladých talentov a budúce hviezdy slovenského basketbalu však potrebujeme kvalifikovaných trénerov, asistentov a pomocníkov, ktorí nám dopomôžu skvalitniť tréningový proces. Ako každý jeden športový klub, ale aj potrebujeme pomôcky a pokrytie energii. Je to pre nás viac než podstatné. Ďakujeme.